Takže ja už mám v tejto chvíli pri mikrofóne Peťa Bangu, najproduktívnejšieho hráča Tsunami. Ako hodnotíš ten dnešný zápas, možno aj celú sezónu? Nakoniec to padlo na vašu stranu. Som veľmi rád za chlapcov. Máme veľmi mladý káder, veľmi sa osvedčil aj Tomáš Šída, ktorý má teraz 16 rokov a bol v takej pozícii, že išiel hneď do druhej formácie, potom do prvej a uchytil sa, tak som veľmi rád za to. Na ligu sme sa takticky pripravili, chceli sme pokryť ich vynikajúcich hráčov a sa nám to podarilo. Dnešok hodnotím tak, že prvá tretina nám vyšla, tam vlastne vyhrávali o 2 góly, alebo o gól sa mi zdá. Uhľadili sme ich presilovku veľmi dobrú, čo nás trošku nakoplo a na konci sme premenili šance a titul je náš. A pohár je doma. Ešte jedna otázočka, tá séria bola vlastne všetky zápasy vyrovnaná do predĺženia. Dneska to paradoxne bolo o 4 góly. Čím, alebo čo tomu prikladáš? Prikladám tomu premenené šance. Oni mali nejaké šance, nepremenili, my sme mali a premenili sme ich. Takže v tom sme sa takticky pripravili na tú ich dominantnú formáciu. Bolo to vidieť, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a choďte oslavovať. Ďakujem. Díky.